Väčšina z nás už určite počula o IQ, inteligenčnom kvociente, alebo EQ, emočnom kvociente, ale málo kto počul o tzv. AQ, pričom je minimálne rovnako dôležitý ako prvé dve spomenuté. AQ je kvocient akcieschopnosti. IQ a EQ mi pomáha pochopiť, čo som počul, ale pochopené ešte neznamená urobené. Je to práve akčný kvocient, ktorý zase zabezpečuje, aby sme pochopené veci dali do praxe. Práve z tohto dôvodu sa vám už možno x-krát stalo, že ste vo svojom okolí zbadali človeka, o ktorom si vravíte, wow, jak je to možné, že tento mnohokrát možno nie je tak vzdelaný akademicky, alebo možno nie je taký šikovný človek, to dotiahol tak ďaleko. Tým dôvodom je jeho akčný kvocient. Možno ešte veci nemá pochopené, možno ich nepochopil tak rýchlo, ako ste ich pochopili vy, ale ešte skôr, než to pochopil mnohokrát. To dáva do praxe, skúša, testuje a potom mu to logicky prináša výsledky. Takže najbližšie, keď narazíte na nejakú zaujímavú myšlienku, na nejaký nápad, máte ho pochopený, skúste pouvažovať aj nad tým, do akej miery ho dávate do praxe, pretože iba vtedy vám naozaj prinesie výsledok.